to, kurve. Ahoj, Patryk. Zahráme si takú hru. Roky si svojimi údermi ničil súperov okolo seba. Teraz budeš môcť odčiniť hru, ktorú si hrával s druhými tým, že si zahráš tú moju. V zariadení pred tebou sa nachádza meno tvojho súpera, ktorého som ti vybral. Je na tebe, či výzvu príjmeš. A pamätaj, keď budeš v pekle, pomôže ti len diabol.